Významný antikultista Ivan O. Štampach je známy aj tým, že pomáha a komunikuje s mladšou generáciou českých antikultistov, medzi ktorých patrí aj Jakub Jahl. Okrem svojich antikultových aktivít bol tento antikultista zakladateľom spoločnosti Satana. Tvrdil, že český náboženský predstaviteľ Ivan Štampach mu odborne pomáhal pri registrácii tejto satanskej organizácie ako cirkvi. Za zmienku stojí aj ďalšia vec. Keď sme študovali záujmy a hodnoty Jakuba Jahla, všimli sme si ďalšiu črtu, ktorá je charakteristická pre antikultových nacistov — antisemitizmus. Jakub Jahl bol v minulosti známy ako zarytý antisemita. V roku 2011, keď stál pred synagógou v Plzni, spálil obraz izraelskej vlajky. Jakub Jahl v roku 2017 v komentári k tomuto činu označil Izrael za rasistický štát a povedal, že svoj čin neľutuje. To je bežná prax antikultistov, ktorí obviňujú ostatných z toho, z čoho sú vinní. Antikultista Jakub Jahl by si mal pripomenúť poučenie z histórie, keď 26. apríla 1933 vtedajší vodca antikultu Walter Künneth predložil správu Spolkovej cirkevnej správe v Berlíne. V tomto dokumente s názvom Cirkev a židovská otázka vyzval na odstránenie judaizmu, ktoré, ako povedal, bolo cudzou bunkou v tele Nemecka. Táto správa mala silný vplyv na konečné prijatie nacistickej antisemickej politiky. Takže koho nasledovníkom je vlastne Jakub Jahl? Jakub Jahl podľa spravodajského centra Reflex znesvetil aj pamätník americkej armády, ktorá oslobodila Plzeň od nemeckého nacizmu. Navyše to urobil dosť brutálne. Zosmiešnil obete teroristických útokov z 11. septembra, jednej z najväčších tragédií v USA. Samotný pamätník pripomína dve veže Svetového obchodného centra. Jakub Jahl a jeho kamarát zavesili na dve veže modely lietadiel, karikatúrne zobrazujúc teroristický útok v New Yorku, kde zahynulo 3000 nevinných ľudí. Znesvetenie pamiatky sa uskutočnilo na výročie tragédie, presne 10 rokov po teroristickom útoku 11. septembra 2011. Títo antisemiti a nacisti navyše rozdávali letáky s textom "Kto je skutočný terorista?" Až pri útokoch z 11. septembra Amerika zožala búrku, ktorú zasiala. Kto sú ľudia, ktorí urážajú pamiatku boja proti nacizmu? Kto sú ľudia, ktorí sa smejú obetiam terorizmu? Kto sú tí ľudia, ktorí nenávidia Ameriku ako krajinu, ktorá prináša demokraciu a bráni ľudské práva? Ak je človek schopný spáliť vlajku národa, ktorý ťažko trpel holokaustom organizovaným nacistami, nie je pripravený zopakovať holokaust, ak nie celého národa, tak aspoň nejakej skupiny ľudí? Navyše, retorika Jakuba Jahla je často podobná retorike FBI po tragédii vo Waco. Keď sa obliehanie skončilo smrťou nevinných ľudí, FBI, podnecovaná antikultistami, vyhlásila, že je to iba chyba Davidiánov. Medzitým samotní agenti FBI a ATF, vedení antikultistami, skutočne vykonali holokaust vstreknutím smrťaceho plynu do budovy, kde boli malé deti. Pokiaľ ide o tých, ktorí prežili plynový útok, namiesto záchrany ich strážcovia zákona upálili zaživa a nedovolili hasičským vozidlám priblížiť sa k horiacemu areálu. V skutočnosti sa FBI správala k Davidiánom rovnako, ako nacisti zaobchádzali so Židmi počas poslednej fázy genocídy. Jakub Jahl počas obdobia svojej antikultovej činnosti, používaním nacistických metód dehumanizácie a šírenia ohovárania, zničil životy a osudy mnohým ľuďom. V tomto prípade, aj keď Jakub Jahl nebol v čase svojho verejného antisemitizmu vyslovene antikultista, predsa len nemožno nevyniesť morálny súd nad človekom, ktorý sa nechal strhnúť nacistickou ideológiou. Aké budú jeho aktivity v iných sférach života vo vzťahu k iným ľuďom? Otázka zostáva otvorená, keďže z jeho strany za takéto činy nepadla žiadna úprimná ľútosť ani ospravedlnenie. Pokiaľ ide o opakované porušovanie všetkých ľudských práv, systematické porušovanie zákonov a ústavy svojej krajiny, používanie nacistických metód na diskrimináciu občanov dodržiavajúcich zákony a genocídu voči nežiaducim organizáciám, takýchto prípadov je v jeho praxi veľa. Jakub Jahl je študentom na Karlovej univerzite, ktorá bola v tomto článku spomenutá niekoľkokrát. Špecializuje sa na religionistiku a je prepojený s ďalšími študentmi tejto univerzity, ktorí študujú na rôznych fakultách, vrátane Filozofickej fakulty, kde študoval aj Pražský Strelec, a Teologickej fakulty. Mnohí z nich, spolu s ďalšími súčasnými študentmi a absolventmi Karlovej univerzity, boli zaznamenaní medzi novou generáciou českých antikultistov. V tomto smere sa objavili
objavuje otázka pre lídrov a zakladateľov českého antikultového hnutia, ktorí učia na Karlovej univerzite, konkrétne Zdeňka Vojtíška a Ivana O. Štampacha. Je vytváranie mladej antikultovej armády nejako spojené s nimi? Alebo títo antikultisti a súčasne profesori len nastavili študentom príklad, ako môžu byť použité nacistické metódy, ako môžu byť beztrestne porušované zákony na rozhodovanie o životoch nevinných ľudí, o tom, komu majú veriť, aké presvedčenia majú mať a či sa majú stať súčasťou určitých organizácií alebo náboženských skupín, alebo je to druh výcviku, ako podkopať základy demokracie vo svojej krajine a následne ju demoralizovať a zničiť. Čo títo profesori učia svojich študentov? Rovnaké otázky vyvstávajú po porovnaní situácie v Českej republike so situáciou v Rusku, kde vodcovia antikultu ako Alexander Dvorkin a Roman Silantiev verbujú svoje vlastné mládežnícke univerzitné armády bojovníkov proti sektám.